Máme tu nového makača Honza, že či ho zoberieš robiť. Jaj, no môžem, hej, Ale počúvaj, že Honzo, koľko chceš, Honzo? Tak, Koľko? mne to je jedno, koľko dá, to vyplatí. Že, vieš čo, ja ti ho dám, hej, šéfko? No daj mi ho v tom. Nazdar, Nazdar. počúvaj, Teší ma kašičky. nemáš takú robotu pre mňa. Mám robotu pre teba, vieš zametať? Čo? Zametať. Zametať to viem zametať. A máš nejaký papier na to, že vieš zametať? Ako? Nejaký papier od toho, že vieš zametať? Aj zametať viem. Čo vieš ešte okrem toho, že vieš zametať? Tehly nosiť, Tehly nosiť, ešte? maltu ak potrebuješ, to viem. No, ale ešte niečo by som potreboval. Keď zametáš, ako zametáš? Doprava či doľava? No to tak vieš čo, tak ako mi ukážeš, to spravím. Ja ti neukážem, ty mi neukážeš, no, ale počúvaj ma. No. Keď ty budeš zametať, ja potrebujem, aby si ty tam vedel aj kus spievať, vieš? Ako? Ty, aby si kus vedel aj pospievať si kúsok v robote, vieš? Pospievať? Áno, spievať, vieš spievať? Tak a vieš čo, teraz nevláde, nebo má hrdlo boli. Hrdlo ťa boli, aj? Hej. No nevadí, no tak počúvaj. Tam je majster na stavbe, je tam majster alebo není? A kde? No tam, teraz, čo telefonoval so mnou. Aj tu? Áno. Počúvaj, a kopať za čo, nevieš? Kopať, viem kopať, ti vybaví, máš kopačky? Kopačky nemám, ale topánky mám na seba. Aké máš topánky na seba? No, tak riadne topánky, čo sa Aké nosia. riadne topánky? Čo sa nosia. A na šňurky, či máš na žips? Hej, aj na šňúrky, aj on. Aj na šňurky máš aj na one, na žips? Hej. Aké máš farby? Farby ti poviem hnede. Hnedé, dobre. No tak počúvaj ma sem. No, počkaj. Povedz majstrovi, nech ti dá metlu. Tam si? Hej. No povedz majstrovi, nech ti dá teraz metlu a musíš spraviť skúšky, zametať. Skúšky, ale aké skúšky? Zametacie. Počúvaj, ale koľko by som potreboval? No povedz. Lebo idem chcem ísť do Lučenca, vieš, ku rodine. No, Aby som sa len vrátil len piatok. piatok. No a dobre, tak počúvaj. Kedy môžeš nastúpiť do roboty? Tak, vieš kedy, tak buď v stredu, nebo tak po obede. No tak vieš, kedy prídi? Ráno. Ráno? Ráno prídi dneska. A dneska by som potreboval, vieš, koľko? 30 eur. No tak začni tam kopať, počúvaj. No. Môžeš začať kopať, hej? Môžeš aj dneska už začať robiť, nie? To aj dneska? No áno, tam vykopeš, čo ti ukáže majster, hej? Ale ako chceš vykopať šírku? Šírku 200-500 a dĺžku 300-500. A to ako do večera? No do večera, ja ti potom prídem vyplatiť peniaze. Ti pošlem na Facebook. Ale ja potrebujem teraz. No teraz ti... Majster ti teraz dá zálohu, ti dá majster, hej? Počkaj, ja nemám ani fajčivo, ani nič, ani vypiť, čo nemám. Tam budeš mať všetko, aj fajčivo, aj pituje. Vypiť, za čo? Vieš ako? Počúvaj, No. tam majstrovi povieš, tam je majster. Majstrovi povie, že odkazuje mu, nech si spraví kurča s rýžou, hej? Zase kurča, tak vieš dobre, že ja kurča nejem. No tak tam budeš mať kurča a rýžu. Vieš čo, Hej. tak kúpi klobáse a štvrtku chleba, oni víno nám mi kúpi a pálem, oni. Aké vínko? Dobre, ja ti osobne ti donesem vínko, aké vínko? Ale kedy donesieš? O 5 minút. A bude naozaj? Áno, veľmi ťa smedí. Veľmi ma smedí. Ako ťa veľmi smedí? Tak doneseš mi len pivo, víno mi donesieš a vyplatíš ma. Áno, vyplatím ťa, ale treba tam kopať. Ale hneď na ruku, nič za ruku. No, aj na hlavu.
No. Na podporu. Dobre? Dobre. A hneď, Dobre, takže dohodnutý tam, začni kopať, ja ti donesie víno a rýžu kurča. zase rýžu a kurča. Ale že ja kurča nejem. Len mi stačí len kilo klobásy a pivo a druhé nič, len cigarety mi treba. Dobre, tak ti donesiem aj duhán, aj kilo klobáse. Cigarety mi kúp duhán, ma dusi potom. No tak dobre, no tak ti donesiem ti cigarety. Cigarety, koľku desku tam majú také drahé, vieš. Desky také drahšie ti kúpiť cigarety. Hej, kobáse, štvrťku chleba. No a pol štvrtku chleba či polku chleba? Polku stačí. Stačí ti A polka chleba? za čo aj vypiť, nebudem zadarmo robiť. Nebudeš robiť zadarmo, veď na hlavu ti zaplatím. Zase na hlavu. No, Bože. dobre. Tak a potom to môže na to vykať, one. No. Tam si, Dobre, dohodnuté. hej. Dohodnuté. Ale najisto nebudeš ešte čakať. Najisto, si začni robiť, ja ti donesiem do tašky, ti donesiem cigaretle, chlebáse kilo, štvrtku chleba a Víno. a víno jedno. Červené biele. To je jedno. Dobre, aj pivko chceš? No, Hej. tak aj pivo budeš mať, no. Ale hneď na ruku potrebujem, nebo idem hned. No veď tak na ruku ti Do vyplatia, Lučenca idem. vyplatia. Do Lučenca idem ku rodiny. V rodine ideš v stredu. Hej, v stredu. Tak už dneska môžeš robiť celý deň, hej? Hej. No tak začni robiť. Ale najisto. Najisto začni robiť, lebo keď tam prídem a nebude porobené, tak dostaneš pokutu. Dám jemu,